Tak, a teraz máme vymyslieť pozvánku na vianočné dielne. Máte nejaké nápady? Napíšeme, že budú medovníky, hlasinky, horúci čaj a bude tam hrať aj vianočná hudba. A že možno príde aj Ježiško. To nemôžeme sľubovať. Minulý rok sme nás sľubovali a prišiel len Grinch. Vážení rodičia a priatelia školy, srdečne vás pozývame. Nuda, musí to byť zábavnejšie. I do Vianoce nie je test dejepisu. Dobre, čo keby sme to spravili ako reklamu? Áno, reklama na vianočné tvorivé dielne. Cítite to? Vôňa škorice, chuť šlahačky a práve upečeného perníka? To znamená jediné. Blížia sa Vianoce a s nimi aj naše vianočné tvorivé dielne. To už by aj stačilo. A možno aj trochu nasneží. Na vianočných ktorých dielniach si môžete kúpiť venčeky, svietniky a iné ozdoby, ktoré vyrobili vaše deti, vnúci, vnúčky a známi. Ty prispiejete na revitalizáciu školského dvora na Andelovej ulici. Prajeme si, aby ste prišli. No nie kvôli ozdobám. Ale kvôli tomu, že spoločne má to prežitie väčšie čaro. A kvôli koláčikom máme dohodnuté minimálne 3 plechy. Tak príďte. Príďte sa stretnúť. Príďte sa zasmiať. A hlavne, prinesiete si domov dobrú náladu. A možno aj trblietky v topánkach.